Slovenský Červený kríž, územný spolok Topolčany, usporiadal v spolupráci s mestom už 13. ročník Fašiangového plesu. Tento ročník sa nesie s prívlastkom humanitárny. Verím, že dnes na tomto 13. plese Červeného kríža na humanitárnom plese sa všetci spolu dobre zabavíme. Prajem vám na zdravie. Chceme výťažok z tohto plesu venovať do dvoch rodín, kde majú ťažko postihnuté deti z dôvodu, že rodina si nepraje, aby sme udávali ich totožnosť, takže jednoducho pôjde to tam, aby sme tým deťom uľahčili trošku život a pomohli im na nejaké liečenie alebo na nejaké pomôcky rehabilitačné. To už, ak sa rodina rozhodne, aby bol ten výťažok použitý ozaj na takúto krásnu vec. Červený kríž v Topolčanoch sa pozitívne zapísal do povedomia občanov, hlavne tým, že vyvíja bohatú činnosť. Delí sa na dve skupiny podľa zamerania. Jedna sa viac zaoberá nejakou humanitou a druhá organizácia skôr darcovstvom krvi a za podporu tých zdravotné dozory a takéto činnosti. Grach Štefan je členom Červeného kríža od roku 1974, kedy bol oslovený pracovníčkou Červeného kríža v jeho rodnej obci. Prišla k nám na tréning ako futbalistom, že však chlapi ste všetci zdraví, jak repy, a bolo by dobre, keby ste podporili Červený kríž. No a v 78. som prvýkrát daroval krv a od tej doby som mu už daroval 120 krát. A je to krásny pocit pomôcť niekomu, kto tú krv potrebuje. Nemusí človek vedieť konkrétne človeka, ktorý tú krv potrebuje, ale dôležité je to, že ozaj zachráni život a zdravie niekomu, koho ani nemusíte poznať. Mám ocenenia prakticky všetky, čo sa týka darcovstva krvi. Sú to plakety a rôzne ocenenia za rozvoj a humanitu Červeného kríža. Ale to je, myslím si, že také
pohľadenie duše a taký dobrý pocit, že ozaj spoločnosť si všimla, že teda tí darcovia, myslím si, že by mali byť ďaleko viacej oceňovaní spoločnosti. Nejde tu o materiálne veci, ale ozaj aj o podporu, pretože ten Červený kríž pomaličky je tlačený do takého úzadia a má problémy aj existenčné niektorých fázach, že jednoducho je problém ufinancovať chod územných spolkov, pretože tých koruniek je stále málo. V Topolčanoch myslím si, že je podpora z mesta dosť veľká a tieto a chceli by sme to ešte zdokonali, aby to bolo ozaj, jak sa patrí. Štefán Grach je vďačný za pomoc mesta pri organizovaní plesu, zvlášť jeho primátorovi. Spolupráca s územným spolkom Slovenského Červeného kríža v Topolčanoch je veľmi dobrá. Úzko spolupracujeme. Za 10 rokov, čo som primátorom, sme na radnici odobrali 1200 odberov krvi, to je 600 litrov vzácnej tekutiny, ktorú sme poskytli slovenským nemocniciam. A som veľmi rád, že na týchto odberoch krvi, na tej kvapke krvi, ako tomu hovoríme, prichádzajú mladí ľudia, býva tam vždy veľa prvodarcov a to nás teší, že prídu aj tí mladí ľudia a darujú krv. To je také, proste niečo v nich takého drieme, takého humanitárneho, lebo dávajú tú tekutinu niekomu, koho ani nepoznajú. Primátor mesta s manželkou sa zúčastnili všetkých 13 plesov Červeného kríža. Na plesy sú pozývané aj známe osobnosti. Jednou z nich na tomto plese je Pavol Goga, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Prvom rade treba poďakovať organizátorom za to, že tento ples zorganizovali. Je to naozaj ples, ktorý má svoj úroveň a tradíciu, pokiaľ viem, tak je to už 13. rok. A teším sa z toho, že tento ples má okrem zábavy a dobrej atmosféry aj významný cieľ, a to je humanitárny cieľ. Teším sa z toho, a pokiaľ som počul, tak výťažok bude venovaný, myslím, nejakým dvom rodinám, ktoré naozaj to potrebujú, a verím tomu, že ak to dostanú tak, ako to je slúbené, tak si to užijú a aspoň trošku im to spríjemní ich ťažký život. Už som tu bol viackrát a vidím, že tento ples naozaj má dobrú atmosféru, dobrú tradíciu, je tu veľa ľudí a teším sa z toho, že opäť, tak ako aj po iné roky, je tu veľa ľudí a veľa tých, ktorí sa chcú zabaviť a splniť aj teda ten humanitárny cieľ, ktorým cieľom je tento ples. Ja sa bavím dobre, ďakujem za opýtanie a verím tomu, že to bude čo najdlhšie.